Takže čaute ľudia, dneska vás vítam v novom videu. Dneska si ukážeme, ako vyšiel trade na eurodolare, čo som dával do skupiny. Tento konkrétne nevyšiel. Bohužiaľ nevadí, ideme ďalej. Ten trojuholník bol, nebudem ho teraz kresliť, ale môžeme ho takto nakresliť. Ten trojuholník bol nejako takto. Konkrétne ako takto. No, takto ma ako bol proste. A nevyšiel, hej. To idem vymazať. Nevyšiel, takže nevadí. Ideme pozrieť, ideme si ukázať nejaký trade setup alebo nejaké entry modely na zajtrajšok, nejakú analýzu si spravíme. Ja som si už prvý raz prichystal analýzu ako vždy. Takže ideme si pozerať, ja si to tu naklikám. Toto a môžeme si dať takto. Všetko FGčka máme zapnuté. Nice, dobre. Takže, čo by som očakal od trhu, nakreslil som si nejaký kanál, nejaké odrazy, ktoré by som mohol akceptovať. Hej, a o ktorých by som sa mohol nejako odraziť a nejako zorientovať v tom trhu. Máme 1 hodinový timeframe. Ja by som konkrétne chcel, aby išiel do tejto zóny a odrazil a mohli by sme ísť vyššie. Nechcel by som ísť nižšie, keby sme išli nižšie, tak by som hľadal nejaký entry, nejaký entry model tu na tejto zóne a keď už tu keby išiel nižšie, tak by som ho nechal a už potom na tejto zóne by som hľadal nejaký potenciálny vstup hore. Tu máme eurodolár. Ja si to tu povymazujem. Tu my sme mali eurodolár, ideme na zlato. Čo by som ešte povedal na... a už keby sme išli hore odtiaľto, ako som to mal naznačené, tak by som hľadal nejaký take profit, by som hľadal niekde tu. Čo sa týka, čo je plus táto zóna a aj táto trendline, takže tam by som hľadal niekde take profit. Ideme pozrieť si na zlato. Na zlate som si tiež pripravil už pre vás analýzu. Tu som si už dal prerošovanú kčeru, lebo už bola prerazená náročky, ale nejaký kanál som si musel nakresliť zase ten istý princíp ako pri eure. Ukážeme si zóny. Co tu naklikám všetko. OK. Takže tu asi jasne, že vidíte, čo by som chcel od trhu. Tu veľa slov asi nepoviem. Ale na 4 hodinovke sme sa pekne stiahli tou sviecou hore. Takže uvidíme. Takže táto 4-hodinová sviečka sa pomaly stiahla. Uvidíme, či sa aj stiahne a poďme hore, uvidíme. Ideme na... Ja som chcel ukázať 30 minútový timeframe. Tu sme to tak ľahko prerazili, ale ja si myslím, že by sme mohli ísť hore. Ak nie, tak by sme išli dole a ja by som hľadal niekde take profit okolo tejto zóny, alebo potom, keby sme išli buy, long, tak trefením tejto zóny, vybratie tejto modrej sviečky. Nič iné, nič viac, nič menej by som nehľadal. Takže toto sú moje pohľady na zajtrajšok. Uvidíme, či sa mi podarí nejako to zobchodovať a keď nie, tak cez týždeň vám dám ďalšie nejaké ukážky. Nejaké tej ďalšie analýzy, čo by sa trh nejako mohol pohybovať. Takže pre toto video by to bolo asi už zatiaľ všetko, takže čus.